Naše obličky majú veľa funkcií a majú aj svoje reflexné zóny. Tie zóny nám ukazujú na stav obličiek, či prejavené alebo skryté nedostatočnosti. Napríklad pokožka, celá pokožka pomáha nielen pľúcam, ale aj obličkám zbaviť sa nadbytočných látok a v prípade oslabenia obličiek je to často vyučovanie močoviny, kalcia, nátria, mikroprvkov cez pokožku. U mnohých ľudí s problémami pokožkou je v pozadí práve oslabenie niektorej z obličiek. Obličky ovládajú kostné tkanivo. Pri osteopéniách, osteoporózach a iných problémoch s kostným systémom treba hľadať tiež problém v obličkách. Keď sa oživujú reflexné zóny obličiek naší, potom v oblasti stredu chrbtice, krížovej časti a ďalšia zóna sa nachádza až nad kolenami, na zadnej strane stehla na meridiáne močového mechúra, to už je vážny problém s obličkami. Vtedy už aj výsledky meraní ukazujú problém s obličkou. Pravá oblička ovplyvňuje pľúca, ľava srdce. Pri arytmii srdca a srdcovej nedostatočnosti treba sa opäť pozrieť na to, ako funguje oblička ľavá a jej reflexné zóny stláčajú inerváciu ciev. Pri probléme pravej obličky sa zase objavuje problém s dýchacím aparátom, človek sa zadýchava, vzniká problém s koncentráciou dýchacích plynov, kyslíka, kysličíka, uhličitého. Každý orgán má svoju reflexnú zónu, nielen obličky. Majú svoje zóny predstaviteľstva. Ak vás táto téma zaujíma, mám aktuálny webinár na túto tému a celý online kurz, ktorý nájdete na webovej stránke. Prajem vám všetko dobré, buďte zdraví, opatrujte sa.